Area 51 a rozhovor s pracovníkom naznačuje zverejnenie v roku 2025. Oblasť 51, ktorá sa nachádza približne 83 míľ severozápadne od Las Vegas v Nevadskej púšti, je najznámejšou tajnou základňou na svete. V priebehu rokov bol úzko spojený s príbehmi o reverzne inžinierských mimozemských technológiách a čiernych projektoch súvisiacich s UFO. Až v roku 2013 po zverejnení odtajnených dokumentov CIA americké letectvo oficiálne priznalo existenciu oblasti 51, základňa, ktorá je súčasťou testovacieho a výcvikového tábora v Nevade, zostala 10 ročie zahalená tajomstvom. Dokonca aj dnes je veľa z toho, čo sa tam deje, zahalené tajomstvom. Existuje však nádej, že čoskoro by sa mohli objaviť významné odhalenia o tomto zariadení. V rozhovore z roku 1999 letecký novinár Jim Goodall opísal svoje interakcie s niekoľkými jednotlivcami, ktorí tvrdili, že pracovali v Area 51. Jeden z nich poskytol zaujímavý náznak budúcich odhalení. Jeden pán strávil 12 zo svojich 30 rokov čiernych programov pri Groom Lake, uviedol Goodall. Spýtal som sa ho, povedal som, že mi naozaj môže povedať, čo sa tam deje. A on odpovedal, že sa tam deje veľa vecí, ktoré vám nebudem môcť povedať až do roku 2025. Ale v Nevadskej púšti máme veci, ktoré by Georgeovi Lucasovi závideli. S rokom 2025 na obzore by nový odtajnený materiál mohol potenciálne odhaliť to, čo sa skrývalo v oblasti 51. Niektorí špekulujú, že toto očakávanie súvisí s politikou automatického odtajnenia, ktorú v roku 1999 zaviedol prezident Bill Clinton, ktorá nariaďuje zverejnenie vládnych tajomstiev po 25 rokoch. Ak je to tak, čoskoro by sme mohli získať prístup k množstvu novo odtajnených dokumentov a podrobností o tom, čo americké letectvo skrývalo v zóne 51, môžu čoskoro výjsť najavo. Takže ja sama som zvedavá, že čo sa bude diať, či sa vôbec niečo odtajní a zverejní, pretože v roku 2025 naozaj majú výjsť von korektné informácie o UFO. Snáď sa dozvieme niečo aj o tých dronoch a uvidíme, ak zistím ďalšie informácie, určite vám dám vedieť. Takže najlepšie UFO informácie zdieľajte, lajkujte, posielajte ďalej a nech je nás tu viac a som rada, že vás tu mám a ideme na ďalšie informácie. Čaute.